Ahojte, ako správne vypisovať správu o nehode? Malo by to byť v prvom rade na tlačivé škodcu, teda toho, kto spôsobil škodu. Keď si všimnete, je tu strana A a strana B, teda škodca a poškodený. Je jedno, kto je na ktorej strane. Nakoľko v spodnej časti sa potom určí, či je strana A vinník alebo strana B vinník. Na vrchnej časti píšeme dátum a miesto nehody, či sú nejakí svedkovia, či bola aj iná škoda spôsobená na nejakom inom majetku alebo na iných vozidlách. Tu sú osobné údaje, už o poistenom, o poisťovni, o samotnej poistke, o tom motorovom vozidle, ktoré spôsobilo škodu alebo ktoré je poškodené. V strednej časti si môžete všimnúť také štvorčeky, tam sa vypisuje, čo sa s tým autom práve dialo. Následne v nižšej časti, kde sú obrázky motorky a auta, zaškrtnete krížikom alebo hviezdičkou tú časť, ktorá je poškodená. V strednej najväčšej časti, kde si takáto štvorčaková oblasť, tam zakreslíte, ako sa tá nehoda stala. Nemusíte sa báť, nemusíte byť odborníci na kreslenie, stačí to nakresliť obdĺžníkami, napísať tam Ačko, Bčko a šípkami, ako sa momentálne tie autá pohybovali, aj keď sa zrazili. V strede, v spodnej časti je priestor na podpisy, nezabudnite to obidvaja podpísať. Potom už to každý nahlási sám do poisťovne škodcu. Nezabudnite na to, ak by bola škoda odhadovaná väčšia ako 4 000 eur, voláte políciu. Ak sa neviete dohodnúť na vine, voláte políciu. Ak by došlo k zraneniu, voláte sanitku a samozrejme políciu. Ak by ste mali akékoľvek otázky, rád vám poradím a pomôžem.